Tento náš výlet sa volá Cyklovlak na Oravu a myšlienka je taká, že ľudia si naložia svoje bicykle a my ich odvezieme takýmto pekným historickým vláčikom tam, kam si povedia, to znamená buď do Podzámku, do Podbielu, alebo chodievame aj do Trstenej a pobicyklujú sa niekde, kde to normálne nepoznajú a spoznajú nejaký kút Slovenska. Tento motorový vozeň pochádza z roku 1956, voláme ho Hurvínek, pretože má drevené sedačky. A je to taký typický motorák, ktorý bol v celom Československu na regionálnych tratiach. Má maximálnu rýchlosť 60 km za hodinu, má manuálnu prevodovku a vzduchom chladený motor Tatra. Takže rušňovodič sa počas jazdy celkom zapotí, lebo musí radiť stupne a dávať si pozor, aby mu dobre radila prevodovka, pracuje so spojkou a podobne. Takýchto motorákov je na Slovensku zachovaných viacej a my sme na ňom strávili zhruba 12 rokov, kým sme ho opravili do takéhoto prevádzky schopného stavu. A teraz s ním príležitostne práve takéto výletné vlaky organizujeme ako klub železničných modelárov Vrútky. Už sme boli viackrát a sa nám páčilo a chceli sme ísť na Oravský hrad. Tak teraz ideme tam. Super, má to takú atmosféru, dým vo vzduchu, je to iné ako tá elektrika. Viackrát chodívame, sa nám to veľmi páči, takže určite aj na budúce. Na Orave som s nimi ešte nebol, Kremnici som bol už dvakrát, Harvánci s nimi. Sa mi to ľúbi, no ja cestujem od mladých, už vyše 60 rokov vlakmi, tak že to je také moje hobby cestovanie. Dnes sme vyrazili zo Žiliny, krátko po 8 ráno. Bolo ešte trochu hmlisto zamračené, ale teraz už sme vlastne v Medzibrode, krásne nám vyšlo slniečko, nálada je dobrá, takže všetci sa tešia na deň plný zážitkov. Teraz ideme na hrad, predtým bol splav a ešte určite aj na cyklotrasu sa raz dostanem. Niektorí cestujúci vystúpili v Podzámku, kde si pôjdu pozrieť hrad. Prišli sme do Podbiela, čo je konečná stanica dnešnej jazdy, pretože na trase do Trstenej je výluka. Takže sme vyložili bicykle a cyklisti sa môžu prejsť po okolí. Majú na výber napríklad cyklotrasu do Zuberca, alebo niektorí vyrazili smer Oravice, alebo sa idú pešo pozrieť napríklad na túto skalu červenú, ktorá je kúsok od železničnej stanice. Jazda bola súpravá. To je balzám na dušu aj na srdce. Ideme akurát do Zuberca a potom pôjdeme smer Oravice ideme. V priebehu roka organizujeme nejakých 6 jazd do rôznych kútov severného Slovenska. Chodíme na Liptov, chodíme na Oravu, chodíme napríklad do Harmaneckej jaskyne alebo do Kremnice. A sme veľmi radi, že Orava má záujem o to, aby sme tieto jazdy organizovali a podporila vlastne túto jazdu.